Drahí priatelia, neviem úplne, že s čím začať a čo by som vám povedal ako prvé. Včera prebehlo fórum Globálna kríza, zodpovednosť. A myslím, že v každom normálnom človeku zanechala naozaj silnú stopu. Bolo to veľmi silné fórum. Ľudské. Poviem vám svoje pocity z fóra. Tak, ako sú. Sme na jednej lodi. A všetci, na ktorých si možno ukazujeme prstami, že mali by to oni urobiť, tak sú spolu s nami na tejto jednej lodi zvanej Zem. Alebo ľudstvo, presnejšie povedané. A aj oni majú deti. Aj oni majú rodiny. A verte či nie, aj oni chcú žiť. A otázkou už je len, že či my sa dokážeme dostatočne skoro spamätať, zobudiť a uvidieť tú závažnú situáciu. Priatelia, ako vám to máme povedať? Ako vám máme povedať, že je to naozaj tak vážne? Ja tomu proste nerozumiem. V čom jednoducho, o čom hovoríme? Hovoríme o zjednotení, o tom, aby sme sa konečne ako ľudstvo dokázali spojiť na myšlienke ľudskosti, morálnych hodnôt a vybudovali konečne normálny svet, lebo tvorivá spoločnosť je normálny svet. A ver či nie, ty v tom svete chceš žiť. A to nie je ty, že ti teraz niečo sugerujem. Ty v ňom naozaj chceš žiť. Veď si to sám preštuduj a potom mi povedz, či to nie je tak. Druhá vec, ktorá so mnou naozaj veľmi silno zatriasla, je tá motivácia, s ktorou mnohí účastníci túžia a neúnavne budujú tvorivú spoločnosť. A to je, už keď my sa nemáme tak radi, tak aspoň naše deti, nech oni žijú v normálnom svete. Viete, mám skvelú dceru, jednu dceru. A tí, čo majú deti, mi dajú za pravdu, že urobia všetko preto, aby to dieťa, aby naše deti sa mali dobre. Ja si neviem predstaviť svet, ktorý nás čaká, ak si my nevybudujeme normálny svet. Ten svet, kde proste deti umierajú bežne pod troskami, kde jednoducho zaživa pod sutinami, ľudia umierajú. Veď si to uvedomte, ja vám to teraz tu hovorím, ja sa vám to snažím povedať. A my sa aj pozeráme na obrázky, veľmi často sa pozeráme na videá, aj tie videá vo fóre. Ale my ako keby sme boli tak vymletí a tak slepí, že my proste nevidíme, že to je naozaj. A to, čo sa deje o pár tisíc kilometrov ďalej, alebo dokonca pár desiatok kilometrov ďalej, to čoskoro sa môže stať aj nám. A to nie je strašenie, veď sa na to pozrite. Ako vám to povedať? Ideme vtipom, ideme rázne, ideme 10 rokov sme išli v kľude. Sme sa vám snažili povedať, klimatická kríza je tu a bude to dramatické a závažné. Namiesto z toho ste si nás vystrelili. A strieľate si ďalej. Ste vy naozaj normálni? Ste vy naozaj normálni, keď vidíte, čo sa deje vonku? Hovoriť, že to je blúd a hádzať to niekde do koša a onalepkovať kadejakými sprostosťami? Priatelia, vy čo ma poznáte,
Vy, čo ma poznáte a čo dobre viete, o čom je projekt Tvorivá spoločnosť, prečo mlčíte? Prečo ste doteraz nezdvihli ruku a neurobili aspoň jeden share? Čo vám v tom bráni? Čo vám v tom bráni zazdieľať a povedať to niekomu ďalšiemu o tom, už keď vám papuľa nedá vysloviť slovo tvorivá spoločnosť, ale vo vnútri to sledujete a viete, že to je správne, tak aspoň povedzte zjednotené ľudstvo, len proste konajte. Jednoducho povedzte to ďalej, veď je to tak jednoduché. A ja vám teraz poviem. Si povieš, je to tak jednoduché. Ale pritom sám som neraz zápasil s tým, že jednoducho, kto trošku sleduje svoje myšlienky, uvidí, že príde mu tam kopu myšlienok, kopu nápadov, prečo to nepovedať. Čo si o mne druhý pomyslí? Čo si o mne pomyslí? A čo si pomyslia o mňa? O mne moje dieťa, keď nepoviem nič, keď viem, čo sa deje. A keď viem, že šanca a východisko existuje, že nič neurobím. Viete čo? Nasrať na také myšlienky a kopnúť ich naozaj hlboko do prdele. V týchto okamihoch si veľmi jednoducho urobím jednoduchú argumentáciu. Čo je môjim cieľom? A čo chcem týmto dosiahnuť? Na to už si nech odpovie každý sám. Samozrejme, nútiť nikoho nemôžeme. A ani nikoho nechcem nútiť. Pretože všetko je slobodná voľba. Ale tí, čo vedia o tom, čo sa deje, a tí, čo to sledujú, a tí, čo to budú sledovať, a budú poznať východisko, a neurobia nič, tak vďaka našej nečinnosti skapeme jak psi. Priatelia, prosím, pozrite si fórum Globálna kríza, zodpovednosť. Ja vás naozaj, tak ako som tu, prosím, pozrite si ho. Nie je tak dlhé, aby ste to nedokázali na 2-krát alebo 3-krát si pozrieť. Veď je to tak jednoduché. Tak jednoduché. Priatelia, zodpovednosť je na vás. Zodpovednosť je na nás všetkých. A bude to, čo si vyberieme. Ďakujem.